ja vás vítam pri ďalšom novom videu a toto video je mega, úplne mega. Viete, len tak si teraz prehľadám YouTube na svojom tabletiku, ja vám to radšej ukážem, na svojom tablete, lebo ja si tam čekujem vždy videá a také veci. A to by ste neverili, my sme presiahli. Počkajte, ja vám to takto ukážem. Vidíte tam dole? 170 subscriberov. Čiže, viete, že ja som sa rozhodol, žiadne Dogy TV, úplne nič. Zabudnite na Dogy TV. Zabudnite na toto všetko, lebo ja viem, jak som si strašne dával robotu. Celý jeden rok mi trval, kým som sa vyzdvihol na 170 odberateľov. Všetko ruším. Žiadne Dogy TV. Mám tam síce 2 subscriberov. Mark, ďakujem ti, ale to proste ma neposunie tam, jak som začal s Minecraft LP. Vy ste ma tak posunuli, to není ani možné. Za to jedno video, čo má 12 000 zhliadnutí, ste ma tak vyvili, že ja proste musím obnoviť kanál Minecraft LP, ktorý ma preslavil. Vďaka tomu mám na druhých channel odbery, pretože ma preslavil, samozrejme deti aj spolužiakom, ale že ma preslavil prvý kanál a ja som sa rozhodol obnoviť, čiže žiadne videá. Teraz už sa tešte len na kanál Minecraft. Dobre, ja sa vami lúčim a lúči s vami Minecraft. Čaute.